výborný Nikolič pred tento futbalista. Niko Skorovesi z nepodarený center, Grešák ho ale odvracal. Nikoličové nožničky. Mimo bránu. Dobrá príležitosť Trnavy v 74. minúte zápasu. Miloš Nikolič prakticky, ak by prehlavičkoval Olsena, mal by tam prázdnu bránu. Pál pokračuje. Dobiezaný trnavskej brány Janečka. Lopta tam prepadla. Skondrás. Trafil iba Miloša Nikoliča. Skondrás a jeho vysoký nákop. Nikolič pôjde do súboja s Lukasom a je úspešný. Kráče. Pelkas, Nikolič a pekne čisto zastavil. Boris Bodár, pardon, Miloš Nikolič. Sabo nie je v offside, Erik Sabo si výborné prehlavo. Výborný pas Miloša Nikoliča. Škoda, že trnavský kapitán. We'll be right back.
pomeru bezu a po projekt pod týmu, teda ktorý na stadionu rokov veľa nic. Veril si, že Petlak Kubeka a to sa na to nevyplatilo. Nožákov center. Nikolič výborný zatýkujú tam. Pán.